Európa si zrazu uvedomila, že zvyšok sveta sa rozvíja rýchlejšie. A rozvíja sa rýchlejšie aj vďaka tomu, že sa nedodržujú také prísne regulácie, ktoré sa týkajú aj oblasti, ktoré pokrýva ESG. Druhá vec, omnibus, spájanie troch regulácií. CSRD, potom smernica ohľadom dodávateľských reťazcov a taxonómia. Určite tam budú nejaké pozitíva, len aby sa z toho nestal nejaký veľký zase mechanizmus, ktorý otvorí všetky regulácie a potom čo? Hlavne teda podnikateľský sektor a hlavne priemyselný sektor v Európe má niekedy naozaj legitímne výhrady voči ESG politike. Ja sa s tým aj ako podnikateľ stotožňujem, lebo sme si vedomi toho, že Európa je v nejakom konkurenčnom vzťahu voči zvyšku sveta a určite by nebolo dobré, aby tzv. Zelená politika, ktorú sme nastavili v posledných rokoch, naozaj veľmi ambiciózna zelená politika, ohrozovala vôbec ekonomickú udržateľnosť Európy, lebo keď sa bavíme o udržateľnosti, nemôžeme sa baviť iba o tej environmentálnej a sociálnej, ale musíme sa baviť aj o tej ekonomickej udržateľnosti. Každá akcia vyvolá protireakciu a aj tá reakcia, či už USA alebo ďalšieho sveta, na tie regulácie, ktoré ESG prináša, je vlastne len odpoveďou na tú akciu prinesenia týchto regulácií. Je to treba vnímať veľmi citlivo, pretože najmä USA a teda ďalšie krajiny sa boja najmä tých vysokých pokút, prípadne ďalších finančných súvislostí, ktoré ESG prináša. To určite bude mať nejaký dopad. Celkovo aj Trump, nový prezident, ako vyhlási odstúpenie od Parískej dohody. Nové clá. Omnibus Directive alebo smernicu, ktorá má zlúčiť všetky predpisy, ktoré sa týkajú ESG a priniesť nejakú zjednodušenú podobu. Každá tá regulácia, ktorá už je schválená, sa bude musieť na novo otvoriť. Spoločnosti sú veľmi negatívne naladené. Presne na túto tému. To znamená, že prečo my ideme vypracovať niečo, alebo máme tu nejakú reguláciu, keď USA, keď Čína. Čiže je veľmi ťažko potom viesť aj workshop a pozitívne naladiť tých manažérov, aby tomu začali veriť. Je otázkou, či naozaj je to urobené trošku nefér voči firmám, ktoré už začali a idú podľa pôvodných a starých EU taxonomii daných indikátorov, alebo nie. Lebo ESG u nás je možno niečo nové, ale určite sa môžeme všetci zhodnúť na tom, že existuje, už nie rok ani dva, ale viac. A týmto krokom sa môže slovenské podniky, ekonomika priblížiť naozaj k tomu západu alebo k tým organizáciám a k tým spoločnostiam a politikám, ktoré už naozaj v tom rangu sú a v tom vlaku už sedia. Ten trend tu už je. Tak ako finančné vykazovanie trvalo roky, kým sa finančné vykazovanie dostalo do takého stavu, ako je teraz. Takže podľa môjho názoru reporting tu bude. Pokiaľ ide o vývoj v Spojených štátoch, tak ten vnímam ako slepú ulicu alebo slepú cestičku, kde sa často dostáva aj podnikateľský sektor, aj celá spoločnosť. And now I fully authorize the most talented team ever assembled to go and get it. It's called Drill Baby Drill. Jednoducho súčasná administratíva ide proti životnému prostrediu, ide proti normálnemu rozvoju trhu. Inými slovami, nedá sa tam nájsť racio. Ja si myslím, že ESG téma ako taká je veľmi dôležitá, alebo respektíve princípy toho ESG sú veľmi dôležité pre celý biznis, pre konkurencieschopnosť jednak slovenských spoločností, ale aj pre nejaké inovácie, pre pozitívny vplyv na komunity, na ľudí, ktorí v tých firmách pôsobia a tak ďalej. Tá udržateľnosť je tu už 10 ročia ako téma na stole a v súčasnosti si čoraz viac spoločnosť uvedomuje, že ak majú prísť inovácie, ak majú prísť zlepšenia, väčšia efektivita, tak bez udržateľnosti to nepôjde. Toto je téma, ktorá stále bola nejakým spôsobom v pozadí, ale teraz sa stala úplne vpredu a vidíme, že firmy, ktorí mali nejaké pochybnosti z rôzneho hľadiska, aby to
sa dekarbonizovali výrobné procesy, tak už to teraz idú do toho a neváhajú. A v tom momente môže byť zrazu tá naša aktivita v tejto dobe v týchto otázkach našou obrovskou výhodou, lebo jednoducho budeme mať k dispozícii riešenia, o ktoré bude mať záujem celý svet.